Takýto rozsiahlý zápal sa laparoskopicky odstrániť nedá. Podpísame revers, zabukuj nové letenky a... Mŕtva. Nič nenafotíte. Sanitka sa nám priznala, že si dala metylfenidát. Tie lieky som vzala bratovi. Berie ich na ADHD. Toto je ona? Iná ako dievča, čo sme mali na stole, čo? Jo. Doktorku Maxovú práve operujú. Prečo ste ma k nej nezavolali? Prečo sa tu musím vždy od sekundáro dozvedieť ako posledný, čo sa tu deje? Áno, on ťa naozaj chcel operovať a naozaj sa mu triasli ruky. A prečo sa mu triasli ruky? Pretože sa o teba bál. Nový slovenský seriál. Práve som sa rozhodla. Ak sa naučím, ako milovať, tak prvého, koho budem milovať, budeš ty. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.